Krásný dobrý den, krásný dobrý večer všem příznivcům webinářů Microsoft pre školstvo. Já vás všechny vítám, jsem rád, že jsme se sešli v tak hojném počtu. Těším se velmi na dnešní webinář a pojďme se podívat, co nás tedy vlastně dneska čeká. Než začneme se samotným úvodem, tak bych samozřejmě, protože se jedná o webináře Microsoft, tak bych chtěl upozornit na nějaké novinky, věci týkající se aktuální situace. A pro ty z vás, kteří jste ještě nezaznamenali, tak bych chtěl zmínit jednu stránku, na kterou se určitě podívejte, kterou vám vřele doporučuji. Ta stránka se jmenuje, nebo najdete ji pod adresou www.skolanadialku.sk, což je vlastně stránka, která reprezentuje takový souhrn, řekněme, celé řady aktuálních nebo aktivních prvků. Když se podíváme na tuto stránku, tak ona má v sobě vlastně informace pro učitele, pro ředitele škol, pro správce IT i pro rodiče. A je to takový rozcestník toho, jakým způsobem se můžete dostat k informacím, které Microsoft dneska předává právě celé skupině zástupců jednotlivých škol. Takže tady doporučuji, podívejte se na tuto stránku. Všimněte si, že jsou tady i informace pro studenty, jsou to i nahrávky jednotlivých webinářů či vlastně konzultací, které se realizují stran Microsoftu, které směřují ke školám. A jsou tady informace i o praktických vlastně užívání Office 365 na Slovensku. A v podstatě tato stránka je teda plná informací, které byste měli určitě, nebo které by vám neměly uniknout. Jak víte, tak vlastně dneska probíhá další tedy z webinářů. My, když se podíváme na to dnešní povídání, tak ještě než vám prozradím, o čem to dneska bude, tak bych chtěl připomenout tady tenhle ten odkaz. Tenhle ten odkaz je provázaný vlastně k dotazníku, který je vázaný na zpětnou vazbu a vy ho najdete pod odkazem zase na internetové stránce aka.ms/webináre/dotazník. A tady na této stránce zase připomenu, kde ji najdete. Na této stránce je to formsový dotazník, kde v podstatě pouze ohodnotíte tenhle ten webinář, napíšete odkud, z jakého státu jste se připojili a napíšete nám nějakou zpětnou vazbu na to, jestli se vám ten webinář líbil nebo nelíbil. A abych vás už dlouho nenapínal, tak teď v tenhle ten okamžik můžu prozradit to téma dnešní hodiny, respektive dnešního webináře, ne nikoliv hodiny, i když ona je to v podstatě hodina, tak dnes to bude o Minecraftu. Budeme si povídat o různých způsobech použití Minecraftu ve vyučování a já jsem velmi rád, že mezi námi můžu představit nebo můžu přivítat paní Denisu Haláčkovou, učitelku ze základní školy Jána Smerka, z Melči Slieskové a prozradím na Denisu to, že ona je zároveň i mě expertem. Denisu, já tě zdravím, jsem rád, že jsi tady s námi. Pekný, príjemný podvečer. Lieskovi ťa potrápilo, pravda. Ale ja sa snažím a je to čím dál tím doufám lepší. Takže teď bude řeč o Minecraftu a ja už to dlouho nebudu zdržovať a předám slovo práve Denise Haláčkové s tým, že vlastne paralelne i dalším jejím hostům, a to ja nebudu prozrazovať, protože všetko si to vlastne Denisa uvede sama. Tak. Ďakujem pekne, Jirko. Tak vám želám pekný večer. Pokúsim sa zašerovať obrazovku. Poprosím, že či to funguje. Áno, vidíme tvoju obrazovku. Super. Dnes by sme sa venovali, alebo chcela by som vám ukázať, ako sa dá pracovať s Minecraftom, možno aj pomimo toho, že by ste ju používali priamo na informatike a ako sa dá využiť na rôznych predmetoch.
A možno aj na taký trošičku, také trošičku aktívny oddych. To vám potom ukážu moji hostia. Učíme s Minecraftom u nás na škole už vlastne druhý školský rok tak aktívne, že je priamo zapojený aj do vyučovacieho procesu. Toto je logo našej teda základnej školy. A chcela by som vás dnes pozvať. Určite Kahoota poznáte, keďže používame Kahoota dosť často na hodinách. Tak ak by ste si s nami na konci chceli zahrať takého jednoduchého kahútika, tak si prosím môžete nájsť stránku Kahoot IT a môžete si nahodiť game pin a na záver sa k nemu vrátime, ukážem vám ho opäť a môžeme si zahrať aj takú jednoduchého Kahoota, že čo vieme o Minecrafte, čo sa dozviete. Dobre, takže máme Kahoota a tu je jeho game pin ešte raz. Minecraft Education Edition je momentálne free pre všetkých, ktorí máte Office 365. Možno, že sme na to trošičku pozabudli pri všetkom tomto našom dištančnom vyučovaní. A presný návod dala aj Zuzka na Vzdelávame pre budúcnosť stránke. Takže Zuzka Molčanová tu uviedla presný návod, ako postupovať, aby ste si overili, či Minecraft Education Edition funguje. Ja som dnes skúšala sa prihlasovať aj s expertskými účtami, takže Minecraft Education Edition funguje aj s expertskými účtami. Môžete sa ísť do toho pozrieť. Zdravím, ale nerad ruším teda. Ale ten game pin dal by sa dať do chatu. Ďakujem pekne. Pravda, že? Už sa ho tam pokúsim hodiť. Neviem, Jirko, že cez čo, aby som vás zároveň nezrušila. Oj, zostal nejaký veľmi veľký. Nevadí? Môže zostať taký veľký? Nevadí, super, ďakujem. Ďakujem aj ja. Ďakujem. Takže, tým, že máme vlastne už druhý rok Minecraft na škole, tak hneď od začiatku decka samozrejme chceli, aby Minecraft fungovala ako krúžok, pretože si ho radi zahrajú a čo je na ňom veľmi dôležité, tak v tomto krúžku Minecraftu sa okamžite začalo niečo, ako sa dnes hovorí, že rovesnícke vzdelávanie. Tí starší začali učiť tých mladších a na počudovanie niekedy aj tí mladší začali učiť tých starších, pretože niektorí mladší sú šikovnejší gameri ako tí starší. A na tomto krúžku Minecraftu tvoria aj mnohé svety. A tieto svety dokázali dokonca samostatne odprezentovať, na čo som za nich veľmi pyšná, pretože to bolo priamo v Microsofte, keď sme boli na návšteve, takže tam pekne vedeli odprezentovať svoje svety. A mám tu zo pár len ukážok, že vytvorili si aj zimný svet. V osmaci, čo som veľmi bola prekvapená, keď sa pozriete na týchto dvoch chlapcov, sú v osmaci a tento chlapec je piatak. Ten malý chlapec je integrovaný a pritom pôsobil takmer ako vodca tej skupiny, ako ten, ktorý bol líder tej skupiny a bol to aj jeho nápad, aby vytvorili ten svet, ktorý prezentovali. Takže chalani pomáhali. Tak Minecraft veľmi, veľmi, veľmi povzbudzuje aj deti, ktoré sú integrované, pretože sa tam vedia plne uplatniť. Ďalším z takých svetov, ktoré ukazovali chalani, boli technické vychytávočky, ktoré ja si doteraz nedokážem predstaviť, ako ich tam vlastne dostali a vedia ich urobiť a v aktívnu sprchu a rozostupovala sa pred nimi voda a podobné záležitosti, takže úžasné. No a máme tu svet, ktorý vytvorili títo dvaja chlapci, ktorých tu mám dnes pozvaných ako spolupracovníkov dnešného webinára, pretože vytvorili svet pre piatakov. Keď začal tento rok Minecraftový krúžok, tak nám prišli dvaja, traja piataci,
ktorí boli veľmi nešťastní z toho, že vôbec, ale vôbec nevedeli pracovať s Ruditom alebo s Redstoneom. A títo dvaja chlapci, Mirko a Maťo, sa podujali na to, že pre nich vytvoria ich špeciálny svet. A teraz by som im odovzdala slovo, aby nám ho ukázali, lebo sú tu a mohli by ho odprezentovať. Takže chlapci, prosím, pustite si mikrofóny a pripojte sa, dobre? Dobre, ešte nevidím zatiaľ. Dobrý deň, počujeme sa? Počujeme sa. Ja zatiaľ nevidím vašu obrazovku. Skúste ešte raz šerovanie. Aha, dobre. Skúsim sa. No. To je všetko na dlhé načítavanie. Dobre. Vidíme. Perfektné, vidíme. Takže Maťo a Mirko vám teraz ukážu svoj svet. Maťko, kľudne môžeš svetom prechádzať a budem sa vás zároveň pýtať, dobre? Že prečo ste to teda vyrobili? Že ako sa to stalo, že vás to napadlo? Sakra, znova to nefunguje. Vyrobili sme vlastne tento svet preto, lebo sme chceli priblížiť Redstone, alebo teda po slovensky Rudit, našim mladším, teda mladším spolužiakom, ktorí boli v tomto obore úplne noví vlastne. Čo bolo najťažšie na tom svete? Asi to nejak tak celé vymyslieť, aj tie otázky, alebo všetky tieto popisy k tomu, alebo rôzne tie objekty, čo sú tam postavené. Ja keď som ten svet videla, tak on vlastne ide od takých jednoduchších vecí k takým komplikovanejším veciam. Že počas toho, čo všetko sa naučia tí chalani, alebo tie decka, čo by to chceli hrať. Aké sú tam také tie zastávky také? Vidím, že sú tam kolajnice, že vieš sa... Ktoré sú tam? Tak je tam napríklad tie kolajnice, kedy sa dá v Minecrafte v normálnom survivale, keď sa vytvorí, dá sa pomocou toho prepravovať, po prípade uľahčiť si prácu, napríklad automatickým odohraním dverí, alebo... Aha, teraz sme vyskúšali teraz, že keď sa zle odpovedalo, tak vlastne, alebo zle si niečo urobil, tak si zomrel a vrátilo ťa to vlastne ešte raz, aby si to vyskúšala, no? Mhm, to bol command block, vlastne, do ktorého sa napíše príkaz a bol to teda command block s príkazom lomeno kill, ktorý vlastne spôsobí, že daný hráč zomrie. A dá sa do command blockov dať spústu príkazov, dá sa pomocou toho meniť počasie, meniť denná doba. Mm-hmm. Čiže teraz, keby ste chceli rozsvietiť, dá sa? Áno, dá sa. Potreba na ten príkaz. Dá sa aj cez chat, alebo cez command block. Ktorý... Super, tak už máme svetlo. Aké sú tam ešte ďalšie prekážky? Vidím, že tu máte aj návody. Návody ste písali spoločne, predpokladám, s Maťom. Hej, a hlavne s pravopisnými chybami. Tak to je tá autenticita toho, že ste to vyrábali. Dobre, a tu sa pozeráme na čo? No, vlastne vytvorili sme, dajme tomu, tancujúcich, dám porať skeletonov, keďže sme to brali ako mobov, ale sú to vlastne držieky na veci, kde môžeš odložiť brnenie alebo zbrane. A pomocou redstoneu a ľahkých opakovačov, ktoré sme spravili, sa dá všetko opakovať. Super. A viem, že na konci máte ešte nejaké také blúdisko, kde sú správne odpovede alebo zlé odpovede, vtedy sa deje čo? Tam je tiež command block s lomenom kill, ale je tu aj spawnovací blok. Uh-huh. Ukážte vlastne nejakú otázku. Rôzne otázky, že dokoľko ti stavec sme zakomponovali redstone, to teraz ani ja neviem. Dobre, tak vyskúšaj niečo. Dáme taký prostred 9. Takže keď sa ti to nepodarí, tak zomrieš.
Teraz to musím vytipovať, aby som prešiel správne. No, dobre. Dobre, takže takýchto otázok je tam viacero, hej? Takže... No, trochu veľa. Dobre. A keby ste ešte raz vyrábali nejaký takýto svet, niečo by ste zmenili? No jasné, hlavne otázky, pretože niektoré z nich sú nezmyslplné. A určite by sme sem spravili viacero z toho nových príkladov. Po prípade, keby robíme nejaký iný svet, tak by sme si to dali ako, ako projekt na možno dlhšiu dobu a keď už, tak by to mohlo byť aj prepracovanejšie, dajme tomu. Aj máte niečo v pláne, keď bude ešte krúžok po dištančnom vzdelávaní? Zatiaľ, alebo teraz spoločne? Zatiaľ nie, ale keď niečo príde, tak sme doma v podstate 24/7, takže stačí sa len pripojiť na seba a môžeme spolu niečo vytvoriť. Super, ďakujem vám veľmi pekne, chlapci. Boli ste skvelí. Veľmi pekne ďakujem. Ak máte na nich nejaké otázky, tak sa kľudne spýtajte. Dobre, tak ja by som už asi mohol vypnúť šejrovanie, keď som už skončil. Dobre, ja sa prepnem naspäť k sebe do svojho... Vidíte opäť môj... Vidíme. Môj svet. Dobre, ďakujem. Takže toto boli chalani, ktorí teda pomáhali s tým, čo vyrobili s piatakom. A naozaj som na nich veľmi, veľmi hrdá, že boli aj ochotní prísť, aj že to všetko dokázali spraviť a robili to úplne sami, vlastne na zelenej lúke postavili na kompletku celý svet. Denisko, máme tady prosím tě otázku od Jany Tokárové, jestli na začátku jste si nakreslili nějaký plán. Asi otázka na chlapce. Nie, všetko bolo. Záleží to s tom, čo nás napadne. Jasne. Jak tak? Z prvej. Ale všetko sme sa pokúsili spraviť tak, aby od tej mapy neutekali a neničili všetko. Super. Okrem krúžku Minecraftu, moje originál dva predmety sú angličtina a informatika. Na informatike ja používam Minecraft v blokoch, kde sú je programovanie a je to o mnoho jednoduchšie a mnoho lepšie sa mi s tým pracuje, s tým Minecraftom, ako so tými programami, ktoré boli dostupné predtým, ako napríklad Korytnačka. Takže Minecraft je pre mňa zároveň také prepojenie vzájomné, lebo funguje v angličtine, takže programujeme rovno v anglických blokoch, takže decka majú zároveň aj nejaký medzipredmetový vzťah, že majú angličtinu spojenú s informatikou. Teraz v Minecrafte sa môžete dostať aj programovaniu v Pythone, ak ste Pythonisti a môžete si tam vyskúšať teda toto blokové programovanie aj v Pythone. Takto vyzerá tam to programovanie a je to veľmi pekné, dá sa tam robiť veľa, veľa veľmi pekných vecí. Je to super záležitosť, vrelo doporučujem, ak si chcete vyskúšať. K všetkým ostatným veciam vôbec ma nenapadlo, že dá sa nejakým spôsobom Minecraft zaviesť aj do ďalších predmetov, až prišiel, máte také dni, poznáte to, keď sa vám stane, že ste veľmi unavení a príde za vami 150. dieťa a pýta sa vás, ako má spraviť projekt a vy na to poviete, že urob ho akokoľvek chceš, len ho odovzdaj. No a prišiel niekoľko projektov, ktoré boli v Minecrafte. Ja vám ukážem, jeden z tých prvých je bez zvuku. Toto je projekt na angličtinu, kde mali piataci robili projekt s názvom House, teda dom. Chlapec natočil video v Minecrafte a potom sa postavil pred triedu a k tomu hovoril sprievodné slovo. Takže všetko to, čo dokázal v tom čase urobiť v tom Minecrafte, tak mal okomentované v angličtine. Super, ja keď som to videla prvýkrát, tak to bolo úplne, že úžasné. A potom sa takéto projektíky začali vlastne množiť. Že začali prichádzať od viacerých detí. Takže
s angličtinou naozaj prinieslo to dieťa a nebola som to ja, že ja by som to pýtala v Minecrafte vyrobené, ale naozaj prišli s tým deti. Tak som si povedala, že keď dokážu deti vyrobiť niečo v Minecrafte, tak sa o to pokúsim aj ja. A máte tedy dve rôzne cesty, máte dve rôzne možnosti. Buď si vytvoríte svoj vlastný svet, ktorý vznikne úplne od začiatku. To je príklad, napríklad, tu som urobila, že predprítomný čas v angličtine, čo decka neznášajú, lebo sa musia učiť nepravidelné slovesa. A v tomto svete, neviem, či naskočí video, je to len kúštik natočený, tak v tomto svete vlastne sa prechádza od jednej k druhej, k ďalšej možnosti a riešia to, čo je zadané. Čiže vyberajú správne odpovede. Ak odpovieš správne, prenesie ťa to, transportuje ťa to k ďalšiemu, k ďalšej odpovedi. Samozrejme, že skúšali, že či trafia správnu odpoveď, nepamätali si to, takže na precvičenie, nie, toto nie je určite na vysvetlenie nového učiva, ale je to pripravené tak, aby to bolo ako opakovanie k učivu, alebo že či si spomenú po nejakom dlhšom čase na to, čo sa vlastne preberalo. Následne potom sa používal, alebo sme robili nejaký jednoduchý test, kde museli už vysvetliť, prečo vybrali tú, ktorú odpoveď. Takže sa väčšinou vrátili do tých svetov, lebo si už nepamätali, čo boli správne odpovede, aby určili správnu odpoveď. Vrátili sa naspäť do sveta a potom riešili testík, čo bolo tiež celkom zábavné pozerať, pretože prvýkrát ten svet prešli asi za 7 minút a potom, keď písali tie správne odpovede, trvalo to o mnoho dlhšie. Ďalšou možnosťou je, alebo som... Promiň, ano? Zeptám sa, máme tady otázku, jak dlouho trvala príprava tohoto sveta? Predprítomný čas? Predprítomný čas, to bol môj prvý svet, ten som vytvárala neskutočne dlho a bolo to za aktívnej účasti celej mojej rodiny, teda dvoch synov, ktorí pri mne presedeli hodiny, ale netrúfam odhadnúť. Ale potom to ide rýchlejšie, že už keď zviete, čo chcete, tak už potom to ide rýchlejšie. Tak napríklad tento druhý, to je zasa bludisko a je to zasa na minulý čas a predprítomný, tak ten mi už trval o mnoho kratšie, tak ten vznikol za nejaké 3 hodiny. Ale ten predtým bol zúfalstvo dlhé. Ale zasa, keď sa do toho dáte, je to taká výzva, že chcem, aspoň teda ja to tak mám. No a potom ma napadlo, že vlastne môžem použiť svet, to bola tá jedna možnosť, že vytvoriť to na holej lúke, ako vidíte. A potom som prišla na možnosť, že poďme sa pozrieť s tretiakmi a do sveta, ktorý je už vytvorený a len som si ho prispôsobila. Čiže to máte ďalšiu možnosť. Nájdete si svet, ktorý vám vyhovuje pre niečo a vôjdete do neho, do toho sveta. Tu sa pozeráte na mojich tretiačikov. Nemám ich, bohužiaľ som, keď sme to robili, som ich neodfotila. A teraz sa to nedá, keďže máme distančné vzdelávanie, tak tu sú iba tak, ako to je naozaj, že takto fungujeme na tých hodinách. A tu vidíte naše zobrazovacie zariadenie, je to taký ten veľký dotykový monitor. A najlepšie na tom je, že oni ako sú ešte maličkí a pustíte im na tom Minecraft, na tom monitore, tak on sa prepne do tabletového módu, takže majú tam dve tlačidla. Na každej strane toho televízora je jedno to tlačidlo a keďže majú krátke ručičky, tak to väčšinou musia obsluhovať dvaja, lebo jeden ide dopredu a druhý skáče. Takže naozaj si užijete aj veľa zábavy s tretiačikmi. S tretiačikmi som vlastne robila v tom, že všetko. Môžete si doplňať v podstate akúkoľvek oblasť. Obliekali sme avatara. Obliekali sme, dávali sme rôzne skiny, hej, že oblečenie, časti tela sme vymenovávali, farby sme menili. Prechádzali sme občas nejaký tutoriál, že sme tam mali veľké nápisy, takže sa snažili čítať v angličtine, čo bolo pre nich úžasné, našli nápis, utekali k nemu, boli strašne šťastní.
Zároveň sme, ja som to použila, ten svet, ktorý uvidíte, som použila na utvrdenie predložiek miesta. A je tam takéto, tie základné in, on, under. A keď budete vidieť aj tie veľké nápisy, tak vidíte, že tam je preklad pod nimi, pretože sú to proste tretiačikovia. Oni to ešte celkom tak sami by nezvládli. Takže ja sa pokúsim teraz prepnúť do sveta. Prosím ťa, Jirko, povedz mi, že či vidíte svet, či vidíte Minecraft. Vidíme Minecraft, áno. Načíta sa svet. Takže toto je svet, ktorý som si vlastne ja prispôsobila. Že toto bol svet, ktorý bol už vyrobený a tu som proste iba poschovávala veci, ktoré tie deti potom zasa vyhľadávali. Postavila som tabule. Hej. Nájdi diamanty, keď hľadáte diamanty s tretiakmi, to si užijete. Takže zasa, každá vždy mali napísané, že čo majú urobiť, vôjdete dovnútra, vykopete diamanty, zoberiete si ich, musíte ešte zabiť aj knihovníka, úžasná záležitosť, to majú radi. A takýmto spôsobom vlastne sa prechádza po celom svete. Tak. Chcela som tu na tomto svete, by som veľmi rada ukázať ďalšiu vec. A to je, ako si svet vlastne uložiť a dať si ho vyexportovať. Pretože je možné svety ukladať, exportovať a je to dobré preto, zasa z vlastnej skúsenosti hovorím, je to dobré preto, že keď príde technik a vyčistí vám všetky počítače, tak ich proste nestratíte, čo sa mi stalo už s predchádzajúcimi, po predchádzajúcom školskom roku. Takže, ak si chcem tento svet uložiť, odchádzam z tohto sveta, dám si save and exit, alebo uložiť, ak to máte v slovenčine. Takže save and exit. A teraz sa pozrieme do svojich svetov. On bude tu. Vidíte ho? On je tu. Ale nedáme si ho hrať, ale dáme si jeho nastavenia. V nastaveniach si ten svet pomenujete tak, aby ste ho vedeli nájsť. A tu dolu, keď scrollujete úplne dolu, tak dáte si exportovať svet, export world. A tu sa vás bude pýtať, že kam si ho chcete. Doporučujem nechať to v downloadoch a potom si ho presúvať, lebo nie vždy sa vyexportoval, keď ste si označili nejaký iný priečinok v rámci svojho počítača. Takže ja ich vždycky nechávam v downloadoch. Takže tu si ho stiahneme, ja už som to viackrát skúšala samozrejme. Máte tu napísané, že sa vám úspešne svet uložil a teraz vlastne ten svet vy nájdete vo svojich downloadoch. Dobre? Takže to je len taká rýchlovečka na to, aby ste svety nestratili, lebo mnohokrát deti uložia ten svet je krásny a keď si ho náhodou nezoberiete, tak ho stratíte. Čo sa týka mojich tretiačikov, tak tam sme predtým samozrejme všetko nacvičili. Pozreli sme si, urobili sme prezentáciu a Minecraft je za odmenu. Je to za to, že naozaj boli dobrí, všetci sa všetko naučili, tak mohli si ich zahrať Minecraft. Takže funguje to ako odmena a je to veľmi účinné. Exportovanie sveta sme zvládli, takže ešte raz musíte ukončiť svoj svet a potom ho otvoriť cez nastavenia, premenovať a vyexportovať a nájdete ho potom v downloadoch. Zobrazuje sa v takýchto blokoch s vašimi pomenovaniami toho, čo ste teda, ako ste si svet pomenovali. Otázku, ano, pardon, to je otázka, jestli si teda umíme přemístit světy i z USB do jiného počítače. Ano, o chvíločku si ukážeme. Chcela som, lebo mám to, neviem, Jirko, prosím ťa, povedz mi, že či budete vidieť teraz moje Teamsy, len neviem, keď sa prepnem do mojich Teamsov, do Teamov, že čo sa udeje, vidíte moje Teamsy? Vidíme tvoje Teamsy, áno. Dobre, ja tu mám vo 8A
zazdielané svety. Oni tu nemajú teraz tú ikonku toho bloku, ale môžete si ich, my sme si ich teraz s chalanmi takýmto spôsobom aj posielali vlastne cez Teamsy, takže viete ich aj stiahnuť. Ja skúsim, napríklad mám prichystaný tento hrad. Dobre, takže vieme si ho stiahnuť a vieme si ho potom následne otvoriť. Takže detská vám vedia celý svet vlastne poslať. Neviem, či sa mi to spustilo, ale mám ho už tu predtým stiahnutý. Teraz máme všetko asi spomalené s tým, že máme aj tu ten webinár. Hneď sa k tomu dostaneme. Keď ho máte, zase ja len tak skúsim, že či vidíte všetko, čo robím. Ja tu mám tie svety uložené a toto nie je správny. Mám tu svet, ktorý sa volá hrad. Ten som vám chcela ukázať ako príklad toho, ako sa zasa dá načítať ten svet a príklad toho, ako decka urobili, ale že naozaj úžasný projekt na dejepis. Takže kliknete naň dvakrát a vôjdete do svojho Minecraftu. Dobre, sekundičku. A hore píše level import started, takže začal sa importovať ten váš svet, ten hrad. Dobre. A tu už vlastne vidíte svet, ktorý ste vlastne si vy naimportovali. Dostali ste ho dnu do počítača. Dobre. Toto je teda opäť, je to zhodou okolností, opäť piatacká záležitosť. Robili to chalani, ktorí ho robili na dejepis, keď preberali, aspoň myslím, že je to piaty ročník, pre piaty ročník dejepis, boli to, že rímske kúpele. A tu vás chcem pozvať na prehliadku rímskych kúpelov. Tým, že vlastne oni ho musia postaviť, ten svet, tak v tom svete, alebo tak sa veľmi tak dopodrobne musia zaoberať tým, že ako to vlastne kedysi vyzeralo, tak oni si naozaj načítali, že ako tie rímske kúpele vyzerali. Dozvedeli sa, zaujalo ich, pani učiteľka im rozprávala, že v tých rímskych kúpeloch sa vlastne dolu pod tým, aby sa nekúpali v studenej vode, takže dolu pod tými kúpelami sa kúrilo, že tam bolo, že tam otroci nosili drevo a museli kúriť, aby sa tí vznešení Rímania mohli kúpať. Tak oni to tu vyriešili nie otrokmi, ale vyriešili to lávou, ktorá vlastne dolu pod tými kúpelami horí a tečie. A vlastne naši Rímania sa kúpu v horúcej vode. Namiesto Rímanov dali villagerov a neviem teda, že či sa trošku aj nevaria, ale naozaj a na malých piatakov sa veľmi pekne s tým popasovali. Zistili, že v rímskych kúpeloch dokonca boli aj fontány, takže dovnútra do toho zariadenia vložili aj fontánu, tu ju môžete vidieť. No a potom, keďže sa im to veľmi zapáčilo, pani učiteľka na podiu naozaj bola úplne nadšená podobným projektom. Oni to dávali do prezentácie a robili tú prezentáciu tak, že v prezentácii sa naučili nahrávanie obrazovky a v takých 20-30 sekundových intervaloch ponahrávali niektoré záležitosti z tých kúpelov. No a neskôr preberali starých Slovanov a postavili slovanské hradisko. Takže toto je taký dejepisný svet. A tiež ho postavili podľa toho, čo sa dočítali, že ako to hradisko vyzeralo. Tiež tam dali, nevedeli vykopať studňu, tak tam dali fontánu, lebo tá sa im páčila. Strážne veže, do ktorých sa dovnútra dá ísť, z ktorých sa môžete rozhliadať. No a tu je bol zárodok ešte nejakej ďalšej stavby, ktorú mi už potom teda nezadefinovali. Takže toto je napríklad taký veľmi pekný projektík, ktorý chlapci vyrábali na dejepis. Takže vidíte, že dá sa použiť Minecraft aj na vyučovanie dejepisu. Keď sa pozriete do svetov, ktoré ponúka
ktorý Minecraft ponúka, tak tam nájdete neskutočné množstvo vecí na biológiu, na, je tam veľké ľudské oko. Nájdete tam celý svet venovaný chémii. Teraz je úplne prerobený, je taký ešte zaujímavejší oproti tomu, čo bolo v tej predchádzajúcej edícii. Takže naozaj dá sa pohrať a dá sa to teraz v rámci toho dištančného vzdelávania možno, ak máte 365 na škole, nech si decka pozrú, možno by sa vám niečo, by ste vedeli zužitkovať aj na vašich predmetoch, na vašich hodinách. Ja sa vrátim k tej mojej ďalšej hodine, ktorú učím, a to sú je informatika. Ale informatika trošku tak inak, že sme robili, alebo u nás bol zadaný taký veľký školský projekt, ktorý sa volal Voda. A v rámci toho som nevedela stále, že ako do toho zapracovať, aby to tých piatakov, šiestakov bavilo. Tak som sa rozhodla, že decka budú robiť s vodou v rámci Minecraftu. A vznikli neskutočné projektiky. Malí piataci skôr sa chodili pozerať do tých vodných svetov a potápali sa, fotili okolie. Ale starší, šiestaci, tak toto vám ukážem, že ako vyzerá vlastne celá tá stránka, že sú tam také prekliky. A tí šiestaci, tí už vyrábali taký komplikovanejšie svety a napríklad vyrábali niečo ako farmu, hej, že museli sa naučiť, že to treba zavlažovať, aby im rastlinky rástli. Prosím vás, slovenčinu som nechala takú, akú mali, takže ak tam niekde nájdete ryby s mäkkým i, proste je to ich autorské dielo, takže vidíte, že tu aj tvorili mesta, hej, že robili svoje biómy, vodný kostol napríklad. Takže možno by sa dal Minecraft využiť aj pre učenie náboženstva. Kostoly sme inak už tiež mali postavené. Takže naozaj ten Minecraft sa dá zapracovať, alebo vedia vyrobiť, decka majú neskutočnú fantáziu, vedia vyrobiť nádherné veci. Poznáte to, ak učíte informatiku, tak keď decka idú z informatiky, tak sa ich opýtajú, čo ste robili. A decko povie, hrali sme sa v Minecrafte. No a za tým hraním v Minecrafte väčšinou stojí to, že napríklad sa naučili robiť fotku, naučili sa robiť screenshoty, dokázali vyexportovať tie veci do PDF-ka, naučili sa teda, čo je PDF, naučili sa to PDF-ko vložiť do mailu ako prílohu a tým pádom sa naučili odoslať a prijať mail. Takže toto všetko sa skrýva za tým, že hráme sa v Minecraftom. Že vedia sa naučiť mnohé veci a už nehovorím o tom, že sa tam veľmi krásne dajú rozvíjať medzi predmetové vzťahy. To, ako som ich delila, tak boli úplne náhodne rozdelení do skupín a kvôli tomu, aby sa teda začlenili aj integrovaní žiaci, v každej skupine máme približne jedného integrovaného žiaka a s x skupín, ktoré vznikli, tak tí integrovaní žiaci sa v troch prípadoch stali vedúcimi tých skupín, že to celé riadili. Takže to bolo tiež také zaujímavé. Samozrejme, že sme rozvíjali medzipredmetové vzťahy, no v tomto prípade väčšinou s biológiou a s geografiou a mali sme prierezovú tému, sme prešli environmentálnu. Tu vidíte napríklad aj expedíciu z 5. ročníka, že decká sa učili fotiť, hľadali teda pre nich tentokrát zaujímavé zvieratá, takže naozaj to bolo prepojené. Toto je vlastne to naše hradisko dejepisné, ktoré som vám ukazovala. A keď som hovorila o tom, a že som poučená z vlastnej skúsenosti, že si treba veci odkladať, tak tu je, že občianska náuka Bratislavský hrad. To je to, čo som vlastne stratila. Chlapci deviataci, minulý rok boli deviataci. Myslím, že v deviatom ročníku sa na občianskej preberá štátnosť.
a to, ako funguje parlament a podobné záležitosti, tak postavili úžasný bratislavský hrad. Napočítali presne 150 villagerov, ktorých tam zavreli, aby nemohli ujsť, a do stredu postavili nádherný trón, ktorý bol pre prezidenta, v tom čase sme mali ešte teda prezidenta. No, napríklad dá sa použiť aj na slovenčine, čo som tiež bola prekvapená, že to s tým tiež prišli deti a tentokrát tvorili dievčatá, mali na slovenčinu vyrobiť rozprávku a vyrobili rozprávku o Ježibabe, ktorá býva za takýmto vodopádom. Tieto čudné tvary sú stany, v ktorých bývali, nejakí turisti, a tých tá Ježibaba chodila strašiť. Tu vidíte aj tú skrýšu za vodopádom. Mali sme aj projekty, ktoré decka na tom, väčšinou to robia na tých krúžkoch, že prídu na ten krúžok a niečo vyrobia a opýtajú sa, že či si to môžu natočiť a či si to môžu poslať pani učiteľke. Takže na to sa používa ten, aj na to sa využíva ten krúžok. Napríklad na biológiu to bola nejaká farma, stavali veľkú, zasa tiež to bolo ako ekosystém, že čo všetko potrebujú na fungovanie farmy. A tu máte napríklad aj akvárium, ktoré dokázali postaviť. No čo, vyskúšame si aj toho nášho Kahoota. Myslíte, že ste pripravení na Kahoota? Môžeme? Jirko, môžeme? Zcela určite. Ja sa podívam ešte jednou zpátky na ten kód a samozrejme ho ešte jednou pre istotu. Aha, tak takže ešte je jednou. Tu. Ja ho vypíšu a, do čoho ešte niekoľko. Jednou. Super, už máme niektorých prihlásených. Tak povedzte mi, že kedy by sme mohli. Napíšte Jirkovi do četu, lebo ja nevidím. Podľa prihlášených ľudí zatím není vlastne žiadna reakcia, ale to je otázka pouze času, věřím. Dobre. Byly tady zajímavé, zatím než se ostatní připojí, tak byly tady zajímavé připomínky, že je byl zkoušený Josef, že zkouší Minecraft i v náboženství. Super. Takže to je taky moc pěkné. A tady, že někdo taky staví památky v dějepise a samozřejmě, že i stavby jako historické, takže to je taky velmi pozitivní. Tak to jsem velmi rada, protože naozaj někdy trošičku na to zabudáme, lebo nie je to taká bežná záležitost Minecraft, a že by jsme mohli sa posunúť aj týmto spôsobom. Väčšinou príjmame veci v PowerPointe alebo vo Worde. Takže Minecraft je taký ďalší rozmer. No nič, máme 5 hráčov. Čo myslíš, že odštartujeme mám tady, to? Mám tady, že môžeme, píše Katarína, a Jana sa nemôže pripojiť. Škoda. Klarová, tak, ale dobre. Nevadí. Ja si myslím, že to môžeme... Aha, tady paní Monice to taky nejde. Neviem. Tak ještě jednou vyzkoušejte teda aplikaci Kahoot IT. Mělo by to tam všecko jít. Ještě jednou ten kód vidíte před sebou. Tady je od Petra Truchana vlastně poznámka, že začal programovat prostřednictvím Minecraftu make kódu v sekundě a v terci. Super, inak ako mne to veľmi vyhovuje. Aj keď som sa napríklad zo začiatku som sa bala s piatakmi ísť do programovania v Minecrafte, lebo sa mi to videlo také dosť komplikované a ešte k tomu v angličtine. Ale oni si ho sami vypýtali, že oni by radšej robili v tom Minecrafte. Mali sme predtým Scratcha a predsa len ten Minecraft sa im zdal taký, že pre nich príjemnejší to prostredie, ktoré mali. Takže a robia úplne neskutočne. Akože tí piataci sú niekedy šikovnejší ako osmaci. Dobre, nevadí, ak to ostatným niekde... Ale píšeme, dnesko máme opravdu nejaký problém možná restartovať ten Kahoot, pretože... Dobre, tým pádom asi strátime game pin, že tí, ktorí sú prihlásení, skúsme ešte tak ja jeden, to skúsim. Dobre. Mne to teda taky vypadlo. Áno, tak skúsime znova načítať. Škoda... Takže poprosím asi tých, ktorí už boli prihlásení, aby to skúsili znova. Mluváme sa a skúšajte asi ono, jak delší dobu to nebylo použité. Asi áno.
trvalo? Ospravedlňujem sa, nemohla som, to som nevedela, že by to mohlo, že by sa game pin mohol resetnúť. Za to sa nemusíš určite omlouvať, ja si myslím, že to všichni pochopí a dáme veľmi rýchle ten pin kód ešte jednou. 840148. Uh-huh. A mne už to funguje. Á, super. Dobre, prihlasovanie beží. Dúfam, že už to pôjde. Tak. Někteří se připojili. Tak zkusme to asi v tenhle ten moment odstartovat, jsem chtěl říct. Komu se nepodarilo přihlásit, tak nech si to zkusí aspoň na nečisto, dobré? Ups. Takže vyzerá, že možno Kahoot má sám problém, tak zkusíme. Start. Ready, pripravený, 15 otázok by tam nemalo byť, tam bolo pripravených 5 otázok. Tak možná, že nás opravdu zlobí Kahoot teďka. Dokonca neviem, či počujete aj ich zvuk. Ne. Tak dobre, to mne to ešte púči. A teď to opäť teda u mne to zlobí. Tak možná teda, Žensko, by si mohla skúsiť nám prečíst otázky, ktoré si si pro nás pripravila. Zjevne nejaký problém na aplikácii Kahoot, pretože verím v to, že si to měla. Máš to odskúšené určite i ve škole a tady tuhle aplikácie znáte. Znají všichni. Najťažšia prvola otázka číslo 1. Aký je správny názov tejto hry? Takže Minecraft Education Edition typujem, že všetci by ste dali. Takže áno. Dobre, mali sme otázku. Pardon, a môžeme skúsiť ešte takovou rýchlovku. Skúste si schválne typnúť třeba potom do chatu tú odpoveď a uvidíme, kolik z vás sa potom trefí, když Denisa nám řekne vlastne správnou odpoveď potom na konci. Čo to je s kým? Uh-huh. Okoška, výzor, farba vlasov, farba oblečenia. Takže výzor, to sme aj teraz hovorili v tom našom. Dám už len nejaké dve otázočky, lebo naozaj sa mi načítala stará verzia, takže 15 otázok je zbytočný. Že o Minecrafte nič, začnem. Aha, tak teď, Denisko, jestli nás slyšíš, tak teď se ti vypl zvuk, aby to nebylo všecko tak jednoduché. Takže všichni vidíme a tady někdo už i hlasoval. Já si myslím, že když vypneš ten Kahoot teďka, takže uděláme teď v tenhle okamžik asi nejlépe a pokusíme se vrátit k tomu, aby jsme tě slyšeli, protože ztratili jsme zvuk od tebe. Teraz je to lepšie? Teď už tě slyšíme a je to rozhodně lepší, než když jsme bojovali s Minecraftem. Dobre. Dobrá. Ja som tam mala pripravené iba zo pár otázok a končilo to tým, že som sa vás chcela spýtať, že keby vám dieťa poslalo projekt vypracovaný v Minecrafte, že či ho príjmete. Tak možno napíšte. Schválne zahlasujte. Myšleno teď ako do chatu, pardon. Do chatu, že či by ste to prijali. Áno, určite. Áno. Tak zatím máme v drtivé míře ano. Jasně, protože mě překvapilo, že jsem si tím musela projít i já. Ano, jasně, s radostí, yes, ano. Čili drtivé míře ano, že by přijal. To jsem velmi ráda. A naozaj je to zaujímavé, že aj u nás na škole, kde teda neučia iba mladí učitelia, tak naozaj aj učiteľky, ktoré sú staršie, tak s veľkou radosťou tieto projekty prijímajú a sú im veľmi naklonené. Aj keď teda nemôžem povedať, že by to preferovali. Takže dúfam, že možno ako vám poslúžilo tento webinár ako nejaká inšpirácia, že by ste sa mohli zamyslieť,
že by to mohlo byť zaujímavé aj týmto spôsobom. Možno si pokúsite sa vytvoriť svoj vlastný svet. Možno si necháte poradiť od svojich študentov, že ako na to. A hlavne som teda chcela pripomenúť, že Minecraft Education Edition je teda teraz free a môžu ho deti do konca školského roka používať. A môžete sa do neho pozrieť aj vy a skúsiť si to. Takže ďakujem vám za pozornosť a ešte raz chcem veľmi pekne poďakovať mojim študentom, že boli takí zlatí a ochotní a pripojili sa. Ďakujem. Skvěle. Denisko, máme tady otázku jednu, nebo otázky se nám tady množí. Je možné vyexportovat svět tak, že ho umíme nebo víme prohlížet i například v prohlížeči? Neprišla som na to, že či by sa to dalo vôbec. Vždycky treba ten Minecraft Education Edition mať nainštalovaný. Petr Truchan se ptá, existuje v Minecraftu i hlasová komunikace v rámci sdíleného světa? To teda nie som si istá, možno by k tomu vedeli chalani povedať skôr, lebo tí to skúšali aj na diaľku, ale skôr sú asi spojení cez nejakú inú aplikáciu, že sa počujú a hrajú. Neviem, nie som si istá celkom. Myslím si to také. Další otázka. Dají sa exportovať světy z Minecraftu do Minecraft Education Edition? To znamená, když vyrobím svět v normálním Minecraftu, môžu to exportovať do Minecraft Education Edition? Nešlo nám to. Bohužiaľ nám to nešlo. To boli, lebo chalani mali niečo povyrábané a viem, že to chceli naexportovať a nešlo im to. Ak sa pozriete, tak v tom... Tak ono má takú špeciálnu tú príponu, ten Minecraftový svet náš, MC World, tak neviem, v akom sa to exportuje. Možno, že teraz, skúšali sme to minulý rok, možno, že teraz, neviem, naozaj nie som si istá, treba len skúsiť. Ale skôr nie. Dobre, tak pokud máte ešte nejakú otázku, sem s ní, než budeme pokračovať závierem. Tak, já jsem absolutní začátečník, dcera si to zkouší. Otázka je, když si aktuálně stáhnu a nainstaluju Minecraft Education Edition verzi, bude a je free? Ano. Tak odpověď zní ano a minimálně po dobu teď speciální doby, vlastně, která je vůči koronaviru, tak určitě ano. Tak... Teď tady je mnoho poznámek. Google říká, že učitel může párkrát spustit a student o něco ještě méně. Ano, to bylo aktuálné. Bylo 8 pokusů pre žiaka a myslím 15 pokusů pre učitele na přihlášení se. Ale vlastně teraz je to taký darček, korona darček. Přesně. Takže zatiaľ je to free do konca roka. Treba to len vyskúšať. Další otázka. Kornelia Kardošová se ptá, jestli... konstatuje, že vypadla v určitý čas a jestli, jak můžou být děti v jednom světě online? Jakým způsobem se zajistí, aby byly v jednom světě online? Nevím, vidíte moju obrazovku? Vidíme. Dobre, keď si dáte, keď ja odídem z toho celkom, tak save and exit a máme tu svety, knižnicu a tuto máte join world, alebo teda navštíviť svet a jedno dieťa, ktoré je vo svojom svete, si vygeneruje tento kód, tak to nadiktuje tomu druhému a on sa cez tieto ikonky, funguje to ako zámky, ako na miesto čísel vlastne, tak aby si to vedeli aj malé deti nahodiť, takže vedia sa spojiť, dáte konfirm a prepoja sa. Spíš ešte to Nela vlastne doplnila tú otázku, ptá sa v rozmezích, v akém množství, ptá sa asi 10 a 15, anebo 19 až 25? Počet detí na svet?
takto som pochopil tú reakciu. Aha, neviem, naozaj neviem, že či až toľko detí, ale myslím si, že tam nebude problém v tom, len to bude spomalovať zrejme. Doplňuje ešte, že i tehdy, když nejsou v jednom svete, otazník. No, ak ich dáte do jedného sveta, lebo môžete urobiť napríklad hon, alebo teda naháňačku, že kto skôr niečo v tom svete objaví a vtedy ich viete dať naraz do jedného sveta. Alebo môžete im poslať každému svet a môžu napríklad robiť v dvojiciach, trojiciach. Je to super na skupinovú prácu. Oni úplne prirodzene chcú byť v tímoch. A vtedy nie je problém. Vtedy je jedno. Hej, že ten svet, keď im rozpošlete, tak vlastne oni si ho nainštalujú k sebe a pracujú na tom svete, ktorý majú u seba. Nezaťažuje to váš svet. Mhm. Ještě tady jsme přeskočili otázku Petra Truchana. Jak můžeme zabezpečit, aby si žáci vzájemně nerušili nebo neničili stavby? Keď sa dostanú k tým svetom, tak v podstate je to iba na takom tom čestné slovo, že to nebudú robiť. Ale ak vy máte, je tam ešte možnosť vlastne ku Minecraft Education Edition na inštalovací učiteľský taký ten dohliadač, sa to volá, že Classroom, a vtedy vy vidíte, ktoré deti sú na ktorom svete, a keď sa začnú ozývať, že im niekto niečo ničí, tak viete to dieťa vy zo svojho učiteľského počítača vypnúť. Že mu zamedzíte možnosť niečo v tom svete robiť, napríklad ničiť nejaké veci, alebo mu zamedzíte možnosť sa vôbec pohybovať, ale ho dokonca viete vyhodiť z toho sveta. Ale musíte mať nainštalovaný ten Classroom mode. Skvěle. Tak ja ďakujem za pripomínky. Věřím, že sa tady... když tak potom požádám Nelu, aby třeba sepsala ty věci, že to zkusíme dořešit ještě individuálně. Mm-hmm. V každém případě já se teď vrátím do té prezentace. Teď si vezmu na chviličku prezentování zpátky zase na sebe. A poprosím vás, až uvidíte moji prezentaci, tak mě řekněte, že vidíte. Ano, už si tam. Super. No a já bych chtěl ještě k tomuto webináři, kromě obrovského poděkování Denise Haláčkové za tenhle ten vstup, za ty ukázky, samozřejmě s obrovským poděkováním pánům prezentátorům zároveň, tak bych chtěl ještě teď samozřejmě na Denisu Haláčkovou ještě prozradit jednu věc. Denisa se svými světy vyhrála soutěž TechPil, a to za celé Slovensko, s tím, že na základě tohoto byla vlastně nominovaná na společné setkání učitelů mezinárodní na E2. A ta se tedy neuskutečnila, nicméně uskutečnilo se pouze, její byla odložena, byla posunutá, a Denisa teda určitě na E2 pojede v tom nějakém náhradním potom termínu. A mám tady i od Zuzky Molčanové vzkaz, že jsme, nebo Microsoft je samozřejmě na tebe, Deniso, velmi hrdý, že si tímhletím způsobem vlastně komunikovala a že si vyhrála tu soutěž, a já jsem hrdý ještě o to víc, že si zvládla tady tenhle ten webinář tak bravúrně. Ďakujem vám veľmi pekne, teraz sa červenám, lebo sa mi strašne klepú kolena ešte stále. Takže to jsem chtěl tady jako vyzdvihnout samozřejmě tvoji práci. Ďakujem. A ještě ti pogratulovat takto předevšemi. No a chtěl bych samozřejmě pokračovat i dál v takové té velmi známé informaci. Vy už asi všichni víte a znáte, že existuje blog vzdělávamepřebudoucnost.sk, a tenhle ten blog, já ho tady mám otevřený, je dneska obohacený o vlastně řadu nových článků,
článků. Mimo jiné, mezi těmi články dneska naleznete i seznam webinářů pro tuto poslední část školního roku. A tady si můžete přečíst vlastně jednotlivé webináře, které vás ještě čekají. No a právě tady téhleté stránce byste se dozvěděli to, co já vám teďka prozradím ve své prezentaci, a to je, co nás čeká příště. Ono příště bude 13. mája, 13.5. a budeme se bavit s Dominikou Komišákovou z Církevní základní školy svatého Jána Krstitele. Všimněte si toho výrazu slovenského, ze Sabinova. Dominika je zároveň také samozřejmě MIE expert a bude nám povídat o vlastně aplikaci Microsoft Teams ve vyučování na základní škole. To znamená, jak jej ona využívá ve své praxi. Já se na tenhle ten webinář velmi těším a zvu samozřejmě všechny přítomné i vaše kolegy, učitele, aby se připojili na tenhle ten webinář standardně přes tedy ten odkaz aka.ms/webináre. Jak víte, funguje e-mailová adresa školstvo nebo školstvo@microsoft.com a nebo zároveň i facebooková stránka Vzděláváme pre budoucnost a v neposlední řadě i Instagram s názvem Vzděláváme. Tady všude můžete vlastně hledat zdroje informací, kromě ostatních stránek, které jsou v současné chvíli společností Microsoft propagovány. Já jsem se dostal až na samý závěr a v tom závěru bych chtěl zmínit, že tedy ještě jednou všem vám poděkovat za to, že jste se dnešního webináře účastnili. Chtěl bych ve velkém ještě jednou poděkovat Denise Haláčkové za její výborný webinář. Věřím v to, že jste si všichni užili tady tuhletu vlastně prezentaci nebo tenhle ten webinář jako takový. A těším se 13.5. s vámi všemi nashledanou při dalším webináři. Mějte se krásně a hezký večer.